Viem jedno hniezdo. Rád ho mám. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov a mnoho mám a mnoho detí. To hniezdo uvil Stvoriteľ a sám aj určil komu. Koho tam pozve prebývať do človečieho domu. Kto si bude smieť odomknúť a zamknúť jeho bránu. Kto pluhom krájať ako chlieb zem Bohom darovanú. Viem jedno hniezdo, rád ho mám, hreje ma dňom i nocou. Vslané mäkkou vravou mám a mozoľami otcov. Môj dobrý Bože, zhliadni naň, stráž nám ho neustále. Ach, aspoň Ty ho veľký chráň, keď si ho stvoril malé. Príjemné sobotné popoludnie, milí priatelia, modlitbou za Slovensko Milana Rúfusa a hymnickou piesňou Hoj vlast moja sa začínajú oslavy pri príležitosti 800. výročia prvej písomnej zmienky o obci Vinosady. Vítajte. Kedy, ak nie dnes, má zaznieť modlitba za to, aby to, čím naša obec po stáročia žila, ešte pretrvalo, aby generácie, ktoré prídu po nás, mali tiež čo sláviť. Pri tejto príležitosti dovoľte, aby som o príhovor požiadala starostu obce Vinosady, inžiniera Miroslava Achbergera. Vážený pán prednosta obvodného úradu životného prostredia v Pezinku, pán doktor Baláš Vojtech, vážený pán starostovia Malokarpatského regiónu, vážená pani doktorka Anna Pichová, riaditeľka Malokarpatského osvetové strediska, vážené obecné zastupiteľstvo, vážení občania, milí hostia. Z poverenia obecného zastupiteľstva obce Vinosady vás čo najsrdečnejšie vítam na tomto slávnostnom zhromaždení, ktoré sa uskutočňuje pri príležitosti 800. výročia prvej písomnej zmienky o obci Vinosady. Boli to práve predošlé názvy Čukart, Perling, Kučiždorf, Trlinok, Veľké a Malé Trnie, ktoré sa 1. júna v roku 1964 zlúčili do súčasného malebného názvu Vinosady. Pod týmto názvom obec trvá dodnes s počtom obyvateľov 1170. Vývoj a rozvoj obce mal kolísavý a meniace sa fázy, ktoré zaznamenávali rôzne zmeny. Najväčší rozvoj obce zaznamenávame v súčasnosti čo do počtu obyvateľov porovnateľný s rokom 1961 a nesmiernym rozvojom individuálnej bytovej výstavby. Stávame sa prímestskou dedinou s novým pôdorysom usporiadania a funkčným využitím územia. Architektúra vidieka si hľadá svoj rozvoj medzi výsledkom dialógu architekta a samosprávy dediny. V roku 2006 došlo k úprave katastrálnej hranice medzi mestom Pezinok a obcou Vinosady, čo v 2006 bude nevyhnutne viesť k vypracovaniu smerného územného plánu obce. Podarilo sa nám presadiť cez európske fondy zahájenie pozemkových úprav pre obe katastrálne územia. Po vybudovaní socialistických stavieb mnohé akciách Z z minulého zriadenia, ktoré nám účelovo slúžia dodnes, sa obec rozvíja po 5 stavebných obvodoch do ďalších, a to obvod Muškat a Záhumenica. Postupne, etapovite budujeme kanalizáciu, s ktorou sa pomaly približujeme k hornej časti obce
Tento rok sa bude rekonštruovať vodovodné potrubie, ako aj výmena verejného osvetlenia na Modranskej ulici z dôvodu úspory elektrickej energie. Obec na narastajúci počet obyvateľov plánuje s projektovaním kultúrneho domu, ktorý je pre stretávanie sa občanov tak potrebný. Vážení páni starostovia, vážení občania, milí hostia, nebýva bežným dianím, aby naša obec bola poctená takouto slávnostnou udalosťou 800. výročia prvej písomnej zmienky. Dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti zaželal obci Vinosady harmonický a cieľavedomý rozvoj, ktorý bez pochybovania a pomoci občanov žijúcich v tejto obci je nevyhnutný. Dovolte mi poďakovať sa všetkým tým, ktorí svojim postojom, osobnou angažovanosťou, zanietením, veľakrát obetovaním svojho voľného času prispeli k svojmu rozvoju a k rozvoju našej obce. Mnohí z nich už nie sú medzi nami. Poďakovanie pri tejto príležitosti vyslovujem aj všetkým občanom, podnikateľom a jednotlivým organizáciám a spolkom, ktorí svojimi príspevkami umožnili uskutočniť toto slávnostné zhromaždenie a túto oslavu. Do nového 10-ročia našej spoločnej budúcnosti prajem všetkým vám, občania obce Vinosady, veľa zdravia, rodinnej pohody a entuziazmu vo zveľaďovaní našej obce. Ďalej vám prajem veľa úspechov v osobnom, v rodinnom a v podnikateľskom živote. Všetkým hosťom a prítomným želám príjemný pobyt u nás, pohodu, uvoľnenie a dobrý spoločenský zážitok z pekne prežitého jubilejného dňa. Ďakujem za pozornosť. Ja ďakujem pánovi starostovi za jeho príhovor. Možno sa vám to bude zdať také trošku zvláštne, ale k dejinám obce, ako sú Vinosady, určite patria i dejiny jej cirkví. Dnes bohužiaľ sa z pracovných dôvodov nemohli našej oslavy zúčastniť zástupcovia ani jednej z dvoch kresťanských cirkví, ktoré tu po Vinosadoch majú zastúpenie, ale ja by som vás len tak na chvíľočku ešte chcela zdržať a povedať vám niekoľko takých, ako sa hovorí, pikošiek z dejín oboch cirkevných zborov. Tá prvá sa bude týkať výstavby evanielickej školy, ktorá dodnes slúži evanielickému zboru v Trlinku ako bohoslužobná miestnosť a modlitebňa. Článoček, ktorý vám teraz krátučko prečítam, bude sláviť na budúci rok 120 rokov a znie asi takto. V minulej jeseni sme robili prípravy, ale až 29. apríla 1889 sme nábožnosťou započali a dňa 22. septembra v prítomnosti hojného obecenstva nábožných zástupov posvetili sme novú školu v Trlinku Fílii, prináležajúcej Modranskej Matko-cirkvi. Takže stará škola v Trlinku, ktorú určite všetci dobre poznáte aj pod týmto názvom, dnes miesto, kde sa evanjelici schádzajú na svoje bohoslúžby, bude mať na budúci rok taktiež okrúhle výročie, možno to bude rovnaká sláva ako dnes. Jedna z dominant toho konca obce je i zvonica. Odkedy bola v Trlinku zvonica uprostred obce, sa presne nevie. Jeden zvon do nej však daroval majiteľ kaštieľa, Ház, a ešte pred ním Dežán. Druhý zvon zakúpila samotná evanjelická cirkev. Počas prvej svetovej vojny však zvony zrekvírovali, no druhý sa podarilo farárovi Zochovi zachrániť. Ten zachránený bol premiestnený na Modranskú väžu. Potom, čo sa zvonica obnovila, je zaujímavosťou, že jeden z miestnych učiteľov v evanjelickej škole sa ťažko zranil. Bol to pán učiteľ Orgon. Dnešnou dominantou obce je i kostol svätého Martina. Jemu predchádzal kostol, o ktorom sa dozvedáme z historických materiálov už
14. storočí a bol zasvetený svätému Osvaldovi. Tento svetec nemal inde na Slovensku chrám, iba tu vo Vinosadoch. Kostol bol však už starý a v polovici 18. storočia už začali veriaci uvažovať o vybudovaní nového. Ten vysvetil budmerický farár Jozef Balko 29. septembra 1829 a je pod patroníciom svätého Martina. Takže patrón mladého vína a tiež vody v novembri sú z tohto dôvodu. Toľko kratučko o našich cirkvách a ja by som už teraz poprosila detičky, ktoré už netrpezlivo čakajú, sú to detičky materskej školy vo Vinosadoch, aby sa vám predviedli svojim programom. Nech sa páči.